Ahojte priatelia, vítajte na mojom kanáli. Dnes by som vám chcela ukázať ďalšiu techniku štrikovania, a to obratké očka. V predchádzajúcich videách som vám ukázala, ako sa štrikujú hladké očka a dneska vám ukážem, ako sa štrikujú obratké. Čiže začneme si opäť prvým uzlíkom. Spravím si tento môj oblúčik, preložím, vytiahnem. A máme očko. Tento voľný konček som si nechala dlhší, aby som si mohla nahodiť očka. S týmto očkom si môžem pracovať, zmenšovať si ho podľa potreby alebo aj zväčšovať. Dám si do neho ihlice, nahadzujem očka vždy na 2 ihlice. Dneska mám len takéto krátke ihlice. Priznám sa, stiahujeme sa. A mám všetko už pobálené, takže sa mi podarilo nájsť len tieto krátke pomocné ihlice, ale to nevadí, štrikovať sa na nich tiež dá. A ja neidem štrikovať žiadny konkrétny projekt, len vám chcem ukázať, ako sa štrikujú obrátke očka. Čiže mám nahodené prvé očko, tento uzlík som si stiahla, aby nebol moc voľný, ale tak, aby nebol moc pevný, aby sa mi dalo to prvé očko zväčšovať, počkajte, to mi zmenšuje, keď si potiahnem jednu stranu, tak sa mi dá zväčšovať, zmenšovať, dá sa s ním pracovať, ale nie je moc voľný tento uzlík. On musí byť taký akurát, aby nebol ani voľný, ani moc stiahnutý. Opäť očko si dám na ihlice, 2 ihlice, dám si palec s ukazovákom medzi túto priadzu, čo mi tu vlastne ide z toho uzlíka. Potom tie konce si chytím 2 alebo 3 prstami, ako vám bude lepšie. Ja si to asi ani neviem, sa vám priznám, ale asi 2. A teraz dám si ten palec ukazovák až pod ten uzlík. Toto si chytím dosť vysoko, že nemám tu na veľkú vôľu s tou priadzou a vlastne ako budem palec ukazovákom dávať od seba a držím tu na pevno, týmito prstami pevne držím tie konce voľné, tak sa mi toto očko na ihliciach utiahne toľko, koľko budem uťahovať. Utiahnem ho tak, aby mi nikde neostávala vôľa. Ako vidíte, pekne mi to očko obopína ihlice, ale pozrite sa, dá sa mi s ním stále hýbať po ihliciach, toto je dôležité, lebo keby ste ho mali moc stiahnuté a nedalo by sa vám takto krásne voľne po ihliciach s ním hýbať, manipulovať, by sa vám ťažko pracovalo. A ideme si nahodiť zo pár očiek, povedzme 10, aby som vám ukázala, ako sa štrikujú očka obrátko. Čiže dáme si palec ukazovák, čo najbližšie k tomuto uzlíku medzi tie voľné konce. Týmito prstami si tie spodné konce prichytíme a ideme nahadzovať. Mám k tomuto už video, ako sa nahadzujú očka, takže nejdem sa s tým teraz zabávať. Dám vám do popisu odkazy na tie videá, dobre? Nájdete to prípadne v mojom playliste Škola štrikovania. Čiže ihlicami idem pod priadzu, čo mi ide z palca, držím priadzu na palci a idem s ihlicami zase za priadzu, čo mi ide z ukazováka, podberiem, vytiahnem ju tu cez priadzu, cez toto očko, čo mi vzniklo, prichytím si a pustím priadzu z palca, nie z ukazováka, z palca. Čiže, a teraz dám palec pod túto priadzu a zaťahujem, aby mi vzniklo, takto očko. A nahodíme si tých 10 očiek asi. Čiže máme 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Čiže máme nahodených 10 očiek. Toto robím len taký vzorkovníček, čiže žiadny konkrétny projekt. Vytiahnem si jednu ihlicu a teraz idem štrikovať. Dôvod, prečo používam 2 ihlice je, aby som s tými očkami mohla pracovať, lebo keby som nahodila na jednu ihlicu, oni by opopínali tú jednu ihlicu a veľmi ťažko by sa ten prvý riadok štrikoval. A takto oni sú trošičku voľnejšie, tak treba ten prvý riadok tak opatrne štrikovať, ale jednoducho sa s nimi potom pracuje lepšie a tiež ten spodný koniec nie je taký stiahnutý. Toto prvé očko si zvyknem ešte trošku zatiahnuť. No, prvý riadok si spravíme len hladko
aby sme si spravili niečo ako patent, aby sa nám ten vzorkovníček nekrútil. Dobre, takže ideme na to. Ako sa štrikujú hladké očká, na to mám tiež už jeden videonávod, takže teraz to len rýchlo tento riadok prebehneme, aby sme si spravili nejaký základ a aby sme sa dopracovali k tým obratkám. Takto, dobre. Takže ideme na to, ako sa štrikujú očká, obratko, štrikujeme obratko. Čiže dáme si ihlicu do očka, ešte takto, táto priadza nám ostáva z tejto strany pred priadzou. Nedávame za priadzu, keby sme štrikovali hladké, táto priadza ide za prácu, ale teraz ju máme tu pred prácou, lebo ideme štrikovať obratko. Pichneme si ihlicu do prvého očka, môžete si palcom prichytiť. Idete s ihlicou pod priadzu, čo vám ide tu na zukazováka. Prichytíte si palcom. Týmto prstom si pomôžete, ako keby ste si ju dávali pod tú ihlicu a prevlečiete tú priadzu cez prvé očko. A teraz, keď máte prevlečenú, tak to prvé očko môže ísť dole z ihlice. Lebo už máte uštrikované toto očko. Opäť. Ihlicu, všimajte si, túto priadzu mám pred prácou. Ihlicu si pichnem do ďalšieho očka, vidíte to? Do ďalšieho. Týmto palcom si prichytávam, aby sa mi to nevyšmyklo. Pozor, aby vám to očko, čo je na tejto ihlici, sa nezošmyklo cez tento koniec, dobre? Čiže ihlicu mám v tomto očku. Táto priadza, čo mi ide z ukazováka, ide ponad ihlicu. Týmto prostredníkom ľavej ruky, na ktorej mám vlastne na ukazovaku, ktorej mám priadzu namotanú. Týmto si tú priadzu tak podsuniem pod túto ihlicu, lebo touto ihlicou ja potrebujem tú priadzu cez to očko takto vytiahnuť, aby mi vzniklo očko na tejto ihlici. A teraz toto očko už môžeme dať dole z ihlice. Už máme dve očka. Opäť pokračujeme. Priadza ide pred prácu. Môžete si aj tu na dole prichytiť palcom. Tieto očka si môžete pridržiavať palcom pravej ruky. Ja som praváčka, čiže ja pravou rukou vlastne štrikujem a ľavá ruka mi pomáha. Na ľavej ruke, ľavou rukou si držím túto ihlicu, kde mám očka. Vlastne na ľavej ruke mám namotanú, na ukazováku mám namotanú priadzu, s ktorou už štrikujem. A ostatné prsty mi pomáhajú pri práci. Čiže pravou rukou ale štrikujem. Opäť tu na túto priadzu. Ako som povedala, držíme si pred prácou a zase ihlicou, čo mám v pravej ruke, pichnem do ďalšieho očka. Vidíte? Takto normálne dnu, podberiem si, ale nedávam dole z tejto ihlice. Stále na tejto ihlici to očko držím, lebo najprv musím uštrikovať to obratké očko s touto ihlicou, aby som z tejto mohla dať dole to očko. Čiže vidíte, tu som si už ihlicu vlnu, túto priadzu, čo som si takto dole držala, už som si ju pustila. Dávam ju nad túto ihlicu. Teraz prostredníkom ľavej ruky si ju dám pod túto ihlicu, čo držím v pravej ruke a tou ihlicou to vytiahnem cez to očko. Vidíte, už mám uštrikované očko, takže toto očko pekne môže ísť zahá z ihlice dole, vidíte? Lebo už ho mám uštrikované tu. Toto vlastne robím nový riadok. Tento riadok na ľavej ihlici, ja to mám v ľavej ruke, to je predchádzajúci riadok a tu na pravej ihlici ja robím nový riadok, ďalší riadok očiek. Opäť, počkajte, namotám si priadzu na ukozovák. Sú rôzne spôsoby, ako sa drží priadza pri štrikovaní, hačkovaní. Nevyhovuje táto, že ja si namotávam klasicky na ukazovák. Mne tie ostatné nevyhovujú. Opäť, priadza je pred prácou. Môžeme si ju tu naprichytiť ukazovákom, aby nám nezavádzala. A zase, touto ihlicou si ideme do tohto ďalšieho očka tu. Prostredníkom ľavej ruky si ho tu na to očko pridržiavam, špic tejto ihlice si pridržiavam, aby mi aj s tým očkom, aby sa mi toto očko tadeto aha nevyvlieklo. Lebo ešte nemám ďalší riadok, už ešte teraz s ním pracujem, nemám to očko uštrikované ďalšie cezeň, čiže ono ešte sa mi z tejto ihlice vyvliecť nesmie, lebo bude neuštrikované. Čiže teraz som si túto priadzu pustila, dávam ju nad tú ihlicu pravú, ktorú som vopchala do očka na ľavej ihlici.
Teraz si prostredník už uvoľním, lebo si zase týmto palcom tu pridržím očka. Pozor, nepohnite si priadzu dohora, lebo vám stade to vybehne to očko, sa vám pustí. A prostredníkom teraz si podsúvam priadzu, čo mi ide z ukazováka, pod túto ihlicu a pekne to takto vyťahujem cez to očko. A vidíte, aké krásne očko som si urobila? A teraz môžem toto očko z tej ľavej ihlice pustiť, lebo tu už mám uštrikované očko. A obratke očka vám budú robiť tieto vlnovky. Vidíte, ako sa nám tu natvoria vlnovky? Ideme ďalšie očko, čiže zase priadzu, tuto si prichytíme tu nižšie. Tu si ju môžete chytiť palcom, aby vám nezavadzala. Prostredníkom ľavej ruky si pridržám, dám si trošku vyššie, ale prostredníkom tu si pridržám toto očko, do ktorého teraz idem štrikovať, aby mi neušlo cez tento koniec. A túto ihlicu opäť dám do toho očka, vidíte, mám v tom očku, vidíte, krása. Teraz si prichytím týmto palcom pravej ruky, pustím si priadzu, dám si ponad túto ihlicu, túto pridržiavam si týmto palcom. Teraz týmto prostredníkom si tu vlastne pustím toto očko, čo som si pridržiavala na ľavej ihlici, lebo si idem túto priadzu podsunúť pod túto ihlicu, aby som ju cez to očko krásne mohla takto vytiahnuť a tak som vytvorila nové očko. A teraz, toto očko už môžem pustiť z tej ihlice, lebo už mám uštrikované, toto očko v ňom. Poďte, ideme. Skúsim vám to ukázať trošičku rýchlejšie. Čiže pridržiavam si toto očko, Ak vám zavadzia táto priadza, tu môžete si ju takto prichytiť a ideme. Dáme si ihlicu takto do tohto očka vrchného. Teraz si pustíme priadzu spod palca. Dáme ponad túto ihlicu. Teraz týmto prostredníkom dáme popod tú ihlicu a pekne takto si ju môžeme vytiahnuť cez to očko. Vidíte? Krásne to ide, vidíte? A zase týmto si palcom pridržiavam, aby sa mi tadeto tie očka nevyvliekli cez tento koniec. Treba si ozaj dávať pozor. Nebojte sa, nie je to ťažké. Zvyknete si, je to úplne jednoduchý vzor. Vlastne toto sú základné vzory. Hladko, obratko, to je základný vzor, od ktorých sa vlastne odvíjajú všetky ostatné vzory. Ešte nahadzovanie očiek je dôležité, spletanie. A keď viete hladko, obratko nahadzovať, spletať, tak vlastne si tvoríte rôzne vzory. A takto máme už riadok ukončený. A posledné očko neštrikujem, len si ho prevlečiem z ihlice na ihlicu a pletiem ho ja až v ďalšom riadku. Teraz si otočíme priadzu a z tejto strany musíme pliesť hladko, tu, aby sa nám tu natvorili tie vlnovky na husto. Čiže vidíte, a z tejto strany sa nám robia také stĺpiky. Čiže tento riadok si upletieme hladko, aby sme sa zase dostali k tomu druhému riadku obratko. Čiže tento vám len rýchlo prebehnem, lebo videonávod, ako sa pletú hladké očka, štrikujú hladké očka, už mám, to všetko budete mať v popise a nájdete to v tom mojom playliste Škola štrikovania. Tak, už máme riadok hotový, čiže si otočíme. Čiže opäť, ja som pravačka, čiže ľavá ruka mi pomáha. Na ľavej ruke ja mám vlastne na ukazováku namotanú priadzu, s ktorou pracujem. A držím si, ja nemám rada, keď mi takto pomedzi prsty ide priadza. Čakajte, takto, vidíte, ja toto nemám rada, mne to tu robí zle. Čiže mne musí ísť takto priadza. Čiže držím si prácu v ľavej ruke a pravou rukou štrikujem, pracujem. Čiže opäť ideme obrátko. Čiže priadza je pred prácou, prvé očko robíme tak ako aj ostatné. Ja vlastne teraz upletiem to očko. Ako posledné očko v riadku nepletiem, pletiem ho ako prvé. Tie očka sa nepletú v obidvoch riadkoch, aj ako koncové očko, aj ako prvé očko, lebo tu vám to potom tak bude vlniť. Čiže zvolíte si, či ho budete pliesť ako posledné očko v riadku, alebo ako prvé v nasledujúcom riadku. Čiže teraz si dáme ihlicu do očka, dávame z vrchu tú ihlicu do očka, takto. Ideme pod priadzu, čo nám ide z ukazováka. Prostredníkom ľavej ruky si podvlečiem tú priadzu, si ju dám tak pod túto ihlicu a teraz si ju pekne vytiahnem cez to očko na tejto ihlici, čo držím v ľavej ruke a už keď mám tú
túto priadzu, a s tým si môžem pracovať, môžem si ho zväčšovať, zmenšovať. Keď mám toto očko upletené, tak teraz toto očko môže ísť dole z tej ihlice v ľavej ruke. A ideme z vrchu, picháme do očka. Priadza môže ísť ponad očko hneď, ak vám to nevadí. Prostredníkom ľavej ruky si tú priadzu dám pod túto ihlicu a vlastne takto si ju pekne vytiahnem cez to očko na ihlici v ľavej ruke a už keď mám toto očko upletené, tak môžem dať pekne dole. Vidíte? Takže ako chcete, túto priadzu môžete si pridržať palcom, ak vám zavadzia. Z vrchu pichám do toho očka, teraz si priadzu pustím, dám si ponad tú ihlicu, musím ísť takto ponad, prostredníkom ľavej ruky si ju takto vtisnem pod túto ihlicu, aby som si ju mohla cez to očko pekne prevliesť, takto. Už keď toto očko tu mám, tak teraz to ide dole z tej ihlice, vidíte? Lebo to už mám nový riadok. Čiže teraz mne nevadí, ja si túto priadzu neprichytávam palcom teraz, nepotrebujem, lebo už som zvyknutá. Čiže ja dávam túto ihlicu takto pekne z vrchu do toho očka. Túto priadzu mám už ponad tú ihlicu, prostredníkom ľavej ruky si ju dám pod túto ihlicu, lebo ju idem vytiahnuť tú priadzu takto cez to očko. Vidíte? Je to úplne jednoduché. Z vrchu pichám do toho očka, priadzu si dám pod tú ihlicu a pekne ju takto vytiahnem cez to očko a môžem dať to očko dole z ihlice. Vidíte? Úplne jednoduché. Takto. Úplne jednoduché. Úplne jednoduché je to. Vidíte? A môžete si teraz ho uštrikovať ako posledné očko, ale v ďalšom riadku ho nebudem štrikovať. Vidíte, ja povedala som, že ho neštrikujem ako posledné, teraz som ho uštrikovala. Nevadí, ale nebudem ho štrikovať v tomto riadku. V tomto riadku si to očko len prevlečiem. Teraz máme riadok hladkých očiek, takže ho zase len tak prebehnem. Rýchlo si ho prebehneme, lebo návod na to, ako sa štrikujú hladké očka, už máme. Posledné očko si len tak prevlečiem bez štrikovania. A ideme zase obratké očka. Vidíte, aké krásne vlnovky nám tu robia? Tu na toto vidíte? Krásne vlnovky. A z druhej strany, aha, tá priadza toto je hladko. To nám robí takéto pekné stopiky. A z tejto strany máme obratko. Tu nám zase robí také krásne vlnovky. Čiže ešte raz vám ukážem, ako sa štrikuje obrátko. Ihlicu dávam do očka z vrchu. Takto, pekne z vrchu. Podberiem si ihlicu, čo mi ide z ukazováka. Podberiem. Potom si prostredníkom takto tú ihlicu dám priadzu si dám pod túto ihlicu, aby som mohla vyťahnuť tú priadzu cez to očko, čím sa mi vytvorí nové očko na tejto ihlici a toto staré očko už môžem dať dole z tej ihlice. A toto pekne zase z vrchu, toto pekne opakujem celý čas počas štrikovania obrátko. Dobre, je to jednoduché. Úplne jednoduché. Takto si budete pokračovať. Štrikovanie obrátka. Hotovo. Myslím, že to by aj stačilo ako ukážka. Čiže takto sa štrikuje obrátko. Obrátko nám vytvára takéto krásne vlnovky a z opačnej strany nám robí takéto pekné, ako keby vrkvočiky. Tento riadok spodný, týmto sa nemýlte, to som štrikovala hladko, vlastne aj tu som si nahodila očka a z tejto strany som štrikovala hladko, čiže tie vrkvočiky mám tu na tej strane. To som si také spravila ako keby patent. Patent je vlastne niečo ako základ pletenia, aby sa vám to vaše pletenie nevlnilo, aby sa vám nekrútilo. Niekedy je to žiadaný efekt, niekedy ale nežiadaný to krútenie. Ale o patentoch zase urobím druhé video. Dobre? Čiže dnešné video bolo venované štrikovaniu očiek obrátkom.
klasické obrátko. Potom sú ešte anglické obrátko, ale aj o tom si urobíme samostatné video. Tak vám ďakujem za sledovanosť. Ak máte nejaké otázky, pýtajte sa, píšte v komentároch. Ja vám s radosťou na to odpoviem. Tiež dám do videa odkazy na relevantné videá, ako si nahodiť prvé očko, ako sa štrikuje hladko a podobne. Čiže pozrite si videjko, nájdete v ňom odkazy na ostatné videá. A tiež odporúčam pozrieť si môj playlist Škola štrikovania, odkaz na ktorú nájdete na konci tohto videa. A tam nájdete rôzne iné videonávody na štrikovanie, ako sa vlastne spolu môžeme naučiť štrikovať. Tak ešte raz vám ďakujem a prajem vám krásny deň a užívajte si ručné práce. Dovidenia. Ahoj.